aký dôvod môžeš mať na to, že pozveš na svadbu dvoch najvyšších policajtov pohraničného oddelenia? Ja môžem vymyslieť aj panenku Máriu, ale vy traja mi to vždy pokazíte. Jedna zavesí na hranicu na miesto vlajky svoje bombardiáky, ten ukrajinský mysliteľ si nechá rozbiť nos a ty urobíš z našej svadby policajnú akadémiu. Môžeš ma počúvať aspoň minútu? Hovor. Bola som na colnici vrátiť tie vlajky. Míša sa snažil zvesiť to rozine pradielko a pritom spadol z rebríka a narazil si kostrč. Joj, no to je mi strašne ľúto, že si ten tučný chudák narazil trtáč. Až také smiešne to zase nie je. Vykričal mi, že keď budeme prechádzať cez hranicu, rozoberie nás na súčiastky. Do psej matere. To preto som pozvala Šimona, chápeš? Keď Míša uvidí, že máme veliteľa medzi hostiami, tak nebude robiť na hranici cirkus. Keď budeme prevážať druhú várku pre Ninu. Tovar je síce zakamuflovaný svadobnými darmi, ale takto to máme na istotu. Dobre si to vymyslela.